Musí sa akurát Julo hrabať v mojich veciach. Niekto musí, Svetlana, máme to v súdnom príkaze. Ešte dnes spálim všetky nohavičky. Ten idiot s príčiskom sa ich určite dotýka. A tá Larisa nie je na zahodenie. Ty ako môžeš na toto myslieť v takejto situácii? Larisa, prosím ťa, no pozri sa tam do tej spodnej zásuvky. Myslím, že som si tam nechal nejaké drogy. Drogy? Ty čo trepeš? A tak je lepšie, keď sa priznám hneď. Aspoň dostanem menšiu pokutu. Chrumkavá Riťka. A mám toho dosť. Toto je marenie policajného úkolu. Lariska, on to tak nemyslel. Svetlana Odčenášová. Bolo by na čase začať spolupracovať, nie?